týmto nástrojom s umelou inteligenciou si pri práci s dokumentami ušetríš množstvo času. Notebook LM je nástroj s umelou inteligenciou vytvorený spoločnosťou Google. Funguje tak, že do ňoho vložíme akékoľvek dokumenty a následne s nimi vieme veľmi šikovne pracovať. Môžeme si tie dokumenty sumarizovať, môžeme ich prekladať, môžeme na základe tých dokumentov tvoriť niečo nové a jednoducho vedia nám ušetriť množstvo času pri dennodennej práci s dokumentami. Podľa nášho názoru najzaujímavejšia vymoženosť Notebook LM je tvorenie tzv. Mind Map, myšlienkovej mapy. Poďme si ukázať, ako na to. Tak v prvom kroku ideme tuto do tejto časti zdroje, kde nahráme náš dokument, ktorému Notebook LM do pár sekúnd uchopí ho a potom vie podľa neho odpovedať a vieme získavať informácie podľa tohto nahraného dokumentu. Tuto v tejto časti chat sa vieme spýtať hociaké otázky na to, že čo sa v tom dokumente nachádza, čo chceme z toho dokumentu vytiahnuť a môžeme takto rýchlo a efektívne získať informácie, ktoré potrebujeme aj z veľmi rozsiahlych dokumentov. V tretej časti štúdio si vieme otvoriť našu myšlienkovú mapu, ktorá bola vytvorená z dokumentu, ktorý sme tam nahrali. A tuto priamo v tejto myšlienkovej mape si vieme rozkliknúť jednotlivé časti toho dokumentu a takto nám to pomôže pochopiť a uchopiť lepšie ten rozsiahly dokument a získať z neho rýchlejšie informácie. Keď teda chcete pracovať s rozsiahlymi dokumentami, tak odporúčame Notebook LM, s ktorým sa pracuje veľmi intuitívne a je veľmi prehľadný.